Milí priatelia, vstupujeme cez Svätú bránu a vždy si pritom aj spomenieme na ten obraz, ako pápeži, keď ju otvárajú, tak sa najprv zaprú o dva panely, na ktorých veľmi symbolicky figuruje práve svätý Peter. Na ľavej strane je to Peter, ktorý sa od Ježiša dozvedá, že treba odpúšťať 77 krát. A na tej ďalšej strane, na tom ďalšom reliefi, už je Peter ten, ktorý veľmi potrebuje Ježišovo hlboké odpustenie 77 krát. Čiže vlastne akýmisi praktickými cvičeniami odpúšťania 77 krát bude Petrova zrada počas procesu s Ježišom. Veď obraz obsahuje viacero symbolov Petrovej zrady. Ježišom predpovedané zaspievanie kohúta po Petrovej zrade, toho vidíme hneď hore, vlastne dominuje v strede hore na tomto obraze ako znak toho, že Peter práve hovorí, že Ježiša nepozná, povie to 3-krát. Okrem symbolu predpovede zrady je tu aj symbol realizovanej, uskutočnenej zrady, reprezentovanej slúžkou, ktorá ukazuje na Petra pri ohni, ktorej Peter opakoval, že toho učiteľa z Nazareta nepozná, nevie, kto to je. Trojnásobná zrada je symbolizovaná aj trojitým portálom, akoby tie troje oblúkov nad hlavami Ježiša a Petra vyjadrovali tie trojnásobne zavreté dvere, ktoré Peter zabuchol za sebou. Ako to prezrádza nápis nad Ježišom a Petrom, Ježiš sa obrátil na Petra a uprel na ňo pohľad. A tento pohľad do hĺbky srdca bol zdrojom Petrovho obrátenia, schopnosti uvedomiť si, že zradil toho, komu slúbil vernosť. Ježišov pohľad stačil na to, aby Peter zaplakal nad vlastným zlyhaním. Zakrýva si tvár dlaňami, podobne ako to na prvom reliefe Svätej brány robí Adam, utekajúci z rája. Petrove kajúce ruky rezonujú s Ježišovými zviazanými rukami. Pred pár hodinami tieto ruky umyli Petrovi nohy a potom podávali Petrovi nalámaný chlieb aj kalich na poslednej večeri. A tak je v skutočnosti Ježiš slobodný vo svojej láske, hoci má ruky zviazané a hoci má Peter ruky voľné, tým, že ich kladie na svoju tvár, priznáva, že on je zviazaný, bol zviazaný vlastným strachom, kvôli ktorému povedal, že Ježiša nepozná. Peter, sklonený a rozkročený, akoby padal, chcel padnúť na kolená pred Ježiša, prosia o odpustenie, lebo jeden Ježišov jediný pohľad stačil na to, aby si spomenul na Ježišovu predpoveď o tom, že ešte ani kohút nezaspieva a ty ma 3-krát zaprieš, 3-krát ma zradíš. Keď to celé zhrnieme, tak je tu opäť pozvanie. Otvor bránu, vykroč k Ježišovi, aj keď si ju sám zabuchol predtým, vystav sa Ježišovmu pohľadu. Milí priatelia, súputníci, bratia a sestry, aj tento výjav je zrkadlo. Veď koľkokrát sme to spravili, že sme sa správali tak, ako keby sme Ježiša naozaj nepoznali. Nie 3-krát, nie 7-krát, ale 77-krát sme to spravili. Ale Ježišov pohľad preniká do hĺbky nášho srdca tiež 77-krát s výzvou: zradil si ma, ale ja ti odpúšťam. Reštartuj sa, vykroč cez bránu svojej pýchy do priestoru mojej slobody, ktorú ti ponúkam, a buď mi verný, už ma nikdy nezrať.